Pri mne je to trochu sklamanie, pretože ako ste povedali, ako to bolo minulý rok, tak by sme tam boli automaticky, takže trošku sme z toho boli smutné, že proste sme vybojovali niečo také, boli sme druhé a proste sme tú miestenku priamo nedostali, ale tak sme pripravené bojovať tak ako stále a ten turnaj si vybojovať. Dáme do toho všetko a budeme. Billie Jean. Speed. How do you say match point in Slovakia? What are the tallest mountains in Slovakia? Prepačte, kričím. What is the name of Slovakia's longest river? Victoria Ročáková. Prvý som vám počas krátkej rozličky Mortensen. Narodila sa 1. novembra 2005. Bude mať teda len 19 na školu. Ten základný fakt je, že Slovensko už ten zápas vyhralo do Berlína násilom. Zatiaľ vyzvalovala úspech na juniorských turnajoch v kategórii Agrie. Strašne unavený dneska, že fakt mám dosť veľmi som veľmi rada, že sme vyhrali tú štvoru a že sme si to proste s tou takou spustili, sa podľahšie po dlhšej dobe, že sme spolu vyhrali štvoru, takže si myslím, že to je fajn. Bueno, Ronchakova ganar.